Dnes sa pobavíme o štáte, ktorý sa stal z tigra Oceánie bezdomovcom. Je to varovný prst pre celý svet, že hamižnosť sa šmahom ruky dokáže zmeniť na biedu. Ahojte, poďme pekne od začiatku. Nauru je tretí najmenší štát na svete po Vatikáne a Monaku. Je to zároveň najmenšia zriadením republika. Nezávislosť získali v roku 1968 od Austrálie a odvtedy si bačujú samostatne. Zaujímavosťou je, že väčšina politikov nie je v politickej strane. Logické. Pri 11 000 obyvateľoch si každý občan môže spraviť vlastnú politickú stranu a šíriť svoje blúdy. V krajine funguje parlament podobne ako u nás, má ale len 19 členov a 15 z nich sú nezaradení. Zo zvolených poslancov sa vymenuje prezident, ktorý ďalej menuje ministrov. A ako malý fagan som prvý raz videl vlajku Nauru a v momente som vedel, koľka bije. Uhadneš to aj ty? Modrá je oceán, žltá čiara je rovník. No a hviezdička je naše utešené Nauru. Koncept podobný ako pri Kosove a Cypre, ale miesto obrysu krajiny sú hviezda. A že veru hviezdili. Prvé roky samostatnosti sa niesli v duchu bohatstva. Nauru bolo extrémne bohaté, ľudia sa vyvážali v športiakoch po krajine a bohatstvo na hlavu poľahky prekonal hociaké arabské ropné veľmoci. Krajina šla štýl vlka z Wall Street. Ale pýcha predchádza pád. Táto krajina bola bohatá vďaka kvalitným zásobám fosfátov, skamenelým vtáčim exkrementom, ktoré slúžia ako hnojivo. Dokonca boli považované za najkvalitnejšie na svete. Áno, krajina zbohatla na sračkách. Lenže nachádzame sa na ostrove o veľkosti 21 km². 117 miest na Slovensku je katastrálne väčších ako Nauru. Ale to nikoho nezaujímalo. Fosfáty sa vyťažili, peniaze sa rozflákali a keď už bolo zle, snažili sa zatiahnuť ručnú brzdu. Mali sa stať daňovým rajom. Bohužiaľ, rôzne individuá to chceli zneužiť na pranie špinavých peňazí. Preto sa od toho upustilo. Miesto toho dostali lepší nápad. Zriadiť pre Austráliu utečenecké tábory pre ľudí, ktorých tam odmietli. Samozrejme za peniaze. V rokoch 2002 až 2005 zažili turbulentné obdobie, kde hrali politický ping-pong. Zrušili vzťahy s Tajvanom, lebo Čína sľúbila peniaze. Keď peniaze nedošli, zrušili Čínu a vrátili sa k Tajvanu, lebo ten im peniaze dal. A krajina? Tá ostala zdevastovaná intenzívnou ťažbou, že z tichomorského raja sa stala mesačná krajina. Z bohatiera sa stal žobrák. Čo je najsmutnejšie, chorý, obtlstnutý žobrák. Viac ako 30% ľudí tu trpí cukrovkou a viac než 60% ľudí je obéznych. Aby problémov nebolo málo, tak na ostrove je nedostatok pitnej vody a pestovanie potravy je nedostatočné. V tom tkvie aj jadro obezity. Väčšina potravín sú totiž dovezené konzervy z Austrálie. Má preto Nauru vôbec zmysel ako samostatný štát? Vyhliadky do budúcna sú extrémne zlé. Bez zahraničnej pomoci by bola situácia neriešiteľná a celá krajina by skolabovala. Poučenie pre nás, je to dokonalý príklad toho, čo sa stane, keď prežeriete celú budúcnosť. Doslova. Fun fact, aby tej depresie nebolo až toľko. Nauru je jediný štát, ktorý je oficiálne bez hlavného mesta a vlastne nemá vôbec žiadne mesto. Za administratívne centrum sa považuje Jaren. Ale to nie je mesto, len oblasť. Celá krajina je len rozdelená do 14 obvodov, ale ani jeden sa nepovažuje za samostatné mesto. Otázka z minula. Pýtal som sa na krajinu, ktorá susedí s najväčším počtom krajín. Sú dve. Čína a Rusko. Obe majú zhodne po 14 susedov. A otázka na záver. V ktorej krajine je najviac jazykov na svete? Odpovede do komentu. Čau.